Prosím ťa, Miranda, neber si to tak. Urobil som chybu, ale to je všetko. Bola to len chyba. Pochopila by som, keby si ma oslovil ako Liliana. Keby si ma požiadal, aby som ti podala pohár vody. Pochopila by som to aj vtedy, keby si mi to povedal do mobilu. Je to jasné, strávil si s ňou veľa času. Lenže ak mi to povieš po milovaní, vo chvíľach, keď sa objímame, a ty povieš, chcem, aby si bola moja Liliana, tak tomu naozaj nerozumiem. A nedokážem to odpustiť. Dobre, súhlasím s tebou. Urobil som obrovskú chybu a naozaj vo veľmi nevhodnej chvíli, ale neznamená to nič. Bolo to len obyčajné freudovské pošmyknutie a nič viac. Áno. A v tom freudovskom pošmyknutí sa odzrkadlili tvoje túžby. Nie, prosím ťa, prestaň mi robiť psychoanalýzu, Miranda. Na Liliane mi vôbec nezáleží. Veď naozaj nejde o nič hrozné. Tak dobre, Cezar, máš pravdu. Ako si ma to oslovila? Ale prosím ťa, veď nejde o nič hrozné. Miranda, prosím ťa, nechci ma nahnevať. Vidíš, nie je nič hrozné, že si ma oslovil Liliana. Ale ak ťa ja nazvem Cezar, tak to je niečo iné. Prosím. Prepáčte, že vyrušujem. Viem, že je neskoro, ale potrebujem hovoriť s vašim manželom. Naozaj ma mrzí, že volám tak neskoro, ale je to neodkladné. Miláčik, volá ti tvoja advokátka. Si hore? Počkajte, prosím, chvíľku. Miranda! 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 Nemôžeš takto odísť. Ale môžem. A odchádzam. Prosím ťa, prepáč mi, prosím ťa, neprikladaj toľko dôležitosti niečomu, čo vôbec nie je dôležité. Dosť rýchlo si to položil. Nebolo to ani také súrne, ani dôležité, ako tvrdila Liliana. Povedz mi, čo mám urobiť, aby si mi odpustila? Niečo veľmi jednoduché. Choď do mňa preč. Miranda, neprerušuj ma v polovici vety do pekla. Čo do mňa chceš? Prestaň! Nikdy mi nedáš príležitosť nič vysvetliť a ja vždy skončím ako somár. Budeš ma počúvať hneď teraz, či chceš, alebo nie. Ubližuješ mi, choď do mňa preč! Choď do mňa Budeš preč! na to musieť pristúpiť. Choď konečne preč, Nie. Alejandro! Povedala som, choď preč! A ja vravím, že nie. Choď. Choď preč! Nie. Môžeš si byť istá, že k Liliane cítim veľkú náklonnosť. Pochop to. Ona bola jediná, s kým som mal počas pobytu vo väzení nejaký kontakt. A to jej dáva právo volať a každému rozkazovať, čo má robiť? Čo si tá žena o sebe myslí? Veď si takmer zavolala počas toho, ako sme sa milovali. Pozri sa! Vonku som iba podmienečne. Zavolala mi preto, že jej volali zo súdu a oznámili jej, že musím prísť ešte niečo podpísať. Chápeš to? Budem to musieť robiť každý týždeň, kým bude trvať súd a ak to neurobím, vydajú okamžitý návrh na vzatie do väzby. Tak mi povedz, Miranda, bolo alebo nebolo to dôležité? Môj otec zomrel. Jeho popol som prevzala práve vtedy, keď som vedela, že ťa zavreli za zločin, ktorý si nespáchal. Odišla som na haciendu so zlomeným srdcom, pretože ty si bol tam a ja som sa cítila ako najhoršia zo všetkých žien. Miranda, ja som... Neprerušuj ma, Alejandro. Začala som zber len s niekoľkými ľuďmi. A pritom som sa starala o Nuriu a o Florenciu. Prežila som strašné veci len preto, aby som bola schopná pomôcť mojej sestre a musela som sa postarať o stovky obetí hurikánu. Čelila som smrti. A nevedela som ani to. Či ťa prepustia. Nakoniec, keď sa to stalo, oslovil si ma cudzým menom. Nie, Alejandro. Nie. Miranda,
Už som ti dal všetky vysvetlenia, ktoré som mohol na to, aby si pochopila, že som urobil veľkú chybu. Prosím ťa, odpusť mi. To nebola chyba. Zranil si ma. Veľmi hlboko. Strašne ma to bolí. Neviem, ako mám na to zabudnúť. Vži sa do mojej kože. Prosím ťa o to. Takže moja láska k tebe nie je dôležitá. To všetko, čo sme spolu prekonali, na tom vôbec nezáleží. Na ničom nezáleží. A to všetko len kvôli hlúpemu menu. Nie v posteli. O to predsa ide. Nie v posteli. Nie, Miranda, prosím, skús ma pochopiť. Daj si spravodlivá. Ja ti to dokážem. Nie, Alejandro, choď. Nie, Miranda, nikam nepôjdem. Pozri, ak si niekedy zapochybovala o mojej láske, tak ja ti dokážem, že moje telo a aj moja duša patria jedine tebe, Miranda. Miranda, Miranda, prosím ťa. Alejandro, choď od mňa preč. Miranda, prosím ťa. Miranda, toto mi nerob. Miranda.